Pomaly sa dostávame do Minionov, Minion World. Minionovský svet. Belo isto. Minioni to sú tie žlté oné postavičky, takéto maličké. A máme chuť na nejakú kávu. Ja by som si niekde sadol na... Aha, tu nikto není, ale není sa kde sadnúť. Hello, hello, mi kýva z diaľky. Nemá si tam človek kde sadnúť, ja chcem ísť do tieňa. Čiže aké je to tu všetko sfarbené, že? Poďme sa pozrieť tu donútra, tam vyzerá, že by mohli byť nejaké zákusky. Káva, zákusky a vodu by som si dal. Ale aj nejaký iný zákusok by som si dal. No, čo tu tu máme? Jednorožcov s krídlami ružových. Minionský svet. Aha. Tu máš sladkosti. Tyčinky. Máš rád tieto farby tu? Ako? Máš rád tieto farby tu? Už je to pôsobí ukludňujúce. Ukludňujúce, že? Polová. Tu máme čo? Medveďov. Nemám komu kúpiť medveďa. Keby tu bol môj, tak by som kúpil. Aj toto. S ušami. Ona o toto všetko prišla, no. Bohužiaľ. To by mňa ináč zaujímalo, jak by reagoval táto Mianmarčanka. Vlastne z džungle, z vidieku. Na takéto úplne... Úplne odlišný svet. Svet, v ktorom nikdy ešte nebola. A toto je šialený svet minioňov. A zase niečo pre malé deti v podstate. Čo je toto? Čo to bude robiť? A práve skončili, no. Tu je atrakcia, tam je nejaká dráha, ale... Pozerám, že nie je ani taká dlhá rada. 50 minút, no už ma to vyliečilo hneď. Tam je napísané, že 50 minútová rada. Takže dovidopo. Ďalšia reštaurácia tematická. S Minion burgerami. Aha, to burger je urobený jak Minion. Tu máte burger. A tu je vstup. Len my sme teraz jedli, ja nemám chod na Minion burger. Ale vyzerá to lepšie ako to, čo sme mali predtým. Minion kafe. Nie je to až taká ráda. Dievčatá unudená. OK. Tam vzadu vpravo máte Minion burger s tým žltým vrchom. Toto je naša Minion reštaurácia. Oj! To zlý to video. Je. Yeah. Nice burger. 6 eurový puding. To je môj, ty máš čo? Miňoňa? Ja som odfotil, no. Máš Miňoňa. Ale okrem toho, že máme ten puding, máme v cene aj nemedzené množstvo kolí, kávy, môžeme si tu čapovať, pokiaľ sme v tejto budove. Kávu, kolu a nápoje. To vyzerá, že sa schyluje na nejaké predstavenie. Trúbkári budú bubnovať na trúbky asi. Thriller, first things first, I'm the realest. Thriller, I'm the whole world killer.
Až teraz som si to všimol, tu máte dokonca aj chodník slávy. Není tu naše meno. Čo? Juraj. Robert Michu. To sú nejaké japonské mená asi. Chystáme sa na rollercoaster konečne. Pozrite, koľko ľudí tu je. Chcem ísť hore na ten rollercoaster a pozrieť na tú rádu, kámo. To je moc. Že vraj až 70 minút, či koľko tam písali? 50? Toto musíte vždy vystať na jednu atrakciu, ktorou je napríklad v tomto prípade Husenková dráha. A tam ešte cikcakovi to ísť. Toto všetko je ráda. A potom môžete si využiť nejaké 3 minúty hore. Wow, brutál. Nechce sa mi to čakať, bohužiaľ. Ideme si rovno na ďalšiu show. Pozrite, aké veľké teatr, divadlo. Pozrite, koľko ľudí. To je snáď 2000 ľudí. Kámo, tak tam bolo asi 2000 ľudí a trošku sklamanie, lebo zase tam iba tancovali. A vrchol bolo, keď čakal som viac, iba tancoval. A vrchol bolo, keď tam vybehol s tými, ten typek, s tým panačikom a pred sebou a za sebou, čo robia vlastne pouliční umelci za dve koruny, ty kokos. A on to tu vyťahol pred 2000 ľuďmi a začal tam s tým tancovať. Čo, ty si náročný? Ja už som náročný. Jak som sa zlákol. Hoveda ma vystrašili na onom. Zostaná vám asi nejaká hodina a pol na to, aby sme sa mohli konečne dostať do Super Mario Worldu. Tak chcem sa dostať konečne na tú druhú dráhu. Snad tam bude menšia rada. A to je Jurský park. A souvenir shop Jurského parku. No majú tu aj nejaké zaujímavé veci, ako napríklad toto. Raptor. On ma sleduje, tuším. Za chvíľu zavrče, ja sa zlaknem. Toho som sa zlakol ináč trochu. Konečne sme to našli. Čakacia doba 50 minút. Ja si na to idem. Je to šialené. Tak už som to sám. Pozrite, tu začína. Tak to bude mohlo začínať. Škoda, že vám to nemôžem natočiť. Wow. Teraz by mohli byť menšie rady, dúfam. 50 minút je dosť. No, takže vyzerá to na tých 50 minút. Toto je rada, ktorú musíme prejsť. Ale niekedy to býva aj horšie, samozrejme. Posúva sa to celkom rýchlo. Pomaly sa dostávame k lockerom, čiže schránkam, kde si musíme uložiť veci. Ak si tam neuložíme všetky požadované veci, nepustie nás na kolotoč. A ja odkladám zároveň týmto aj kameru. Takže mám to za sebou, túto spaňovú jazdu. Doteraz sa mi točí hlava, ale ja nechcem byť kritický, ale keď mám byť objektívny, tak občas musím byť aj kritický. A jak to prebiehalo? Vystal som si tam tú radu, išli sme na kabinky, kde sme si dali, teda skrinky, kde sme si dali veci. A z tých skriniek sme potom išli
z jednej rady nás delili do dvoch, na základe toho, koľka ti sme boli. Mňa dali do pravej línie, vraj to boli tí, ktorí... Ideme na Mária ináč, a toto je naša rada, ale my máme lístok až na o 25 minút. Takže máme prísť neskôr, no. Čiže jednu líniu tam mali, že pre tých, ktorí sú sami, a potom druhú líniu pre tých, ktorí sú dvaja, traja, štyria. Kamo, ja už som bol 10 miest pred tým, aby som sa dostal už do toho, do tej veci, no, jak by som to nazval, do rollercoastera. A stál som tam asi 15 minút, a vedľajšia línia, išli asi 500 ľudí za sebou, 500 ľudí. Fúr prichádzali noví a išli. A našu líniu fúr zatvorenú. Jaže to čo je za systém, kámo? Jaže to je Express Line, že ne? Jaže tí ľudia zaplatili rovnako za lístok ako ja? Že áno, že tak prečo ich išlo predo mňou 500, ktorí stali v rade za mňou? Prečo? No, že lebo som single, aj nie. Ale to mňa vieš, oni nejaký nezmyselný systém si tu urobili, nejakú pochybili a potom my sme tam všetci stali úplne nezmyselné v rade. A oni si to aj začali uvedomovať, keď zavolal som si aj manažera, že vysvetlite mi ten systém, že prečo ja, človek, čo som si zaplatil rovnakú sumu ako tí ostatní, a ja sa iba takto pozerám 15 minút, jak 500 ľudí, čo bolo za mňou v rade, prechádza a idú tam. Však mne to pokazilo zážitok z celej jazdy a ešte aj tým ďalším ľuďom, čo tam boli so mňou. Proste nás vytrestali nezmyselným systémom. Oni uznali pravdu, ponúkli mi jazdu, že Express Line-om môžem ísť ešte raz, že hneď ako prvý. A posadili ma v mojej line, ona je úplne, že som bol v predné miesto, čiže videl som to priamo. Juro ide asi na vecko. Takže uznali mi pravdu a manažerka nevedela po anglicky, musela si s nejakou zamestnankyňou zavolať, že manažerka nevie po anglicky, okej. Okay. Nevadí mi, keď zamestnanec nevedela manažerka, vieš, čo to je? Tak si myslíš, že je nejaká šanca si dovítal? Hej, to sú nejaké nabíjačky, Charspot. Jak to funguje? No, ja neviem. Ja ti na vecku zistím, jak to funguje proste. Neviem, ako to funguje. Čiže aj tých nejakých 50 ľudí, čo tam so mňa čakalo 15 minút a videli, ak tam v ďalších postovkách tam nastupujú, tak boli tiež nahnevaní a do budúcna to minimálne pomôže tým ďalším ľuďom, že nestratia one náladu vďaka takéto veci, lebo fakt akože pozerať, je to nepríjemný pocit, keď pozeráte, ako v stovkách tam prechádzajú, už v desiatkách je veľké množstvo a oni tam v stovkách prechádzali okolo vás, tí ľudia, čo stali od začiatku v tej rade za vami, že to totálne nezmysel. Nič, musím sa dať do nového módu, stratil som nálož, musím sa dať do nového módu a ideme do Mario Worldu. Super Mario, to bude posledná atrakcia. Ako? Potrebujem tvoj QR kód, aby si to pípol telefónom a môžem sa prenesiel na viačku. Vstupujeme do tematického parku, najslavnejšie počítačové hry. Dobre, Vlado, super Mario. Vchádzame ikonickým tunelom. Kde vám kričia deti do ucha papa. Juro kričia na teba, že papa. Ako? Že deti na teba kričia, že papa. Ja im kričím, že papa tiež. Papa. OK. No a tu je Super Nintendo World. Super Mario Nintendo World. OK. Netuším, ako toto funguje. Kto toto vymyslel, no? Viem, že si tu môžete zakúpiť také náramky, ale toho sa mi fakt nechce. A plniť rôzne úlohy, že búchate si o tie... A aj tam dole sa dá ísť, aha. Búchate si o rôzne veci. No plníte tie úlohy, napríklad o tie otázniky si búchate a označkovate a dostávate nejaké body za to. A aha, tu sú tie hodinky na predaj. Tuto napríklad ona má tie hodinky, z dola ich buchne. Zacinka a dostane nejaké body. To je čo? Tu musia plniť ďalšiu úlohu. Nejakú. A to sa mi fakt nechce. To už vymyslia barčo, no. Tam hore sa mi... To je všetko súčasť Super Mario. Tá kvetina mi robila pekné nervy ešte, keď som to hrával. Prečili, ale to printa, ešte na Nintendo 8-bitovom. To je ďalšia rada na ďalšie one. Rollercoaster vlastne. Je to tu divoké. Postavičky z tej hry. Aha. Ona ho musí nejak zabiť.
Čiže musí voľný čas tam dáte hodinky a zabiť tú postavičku. Tie hodinky nemusíme kupovať a šaškovať tu s nimi. Neviem, koľko stoja. To je zás rada na niečo? Asi na hento, čo sme videli? Alebo tu na niečo? A je tiež vlastne nejaká jednoduchšia hra. Nie, to nefunguje na roku kam. A tu je... Aha! Tu máte aj skóre, že kto má najviac bodov. Čiže keď tu bude, že Juraj a budeš cinkať, búchať všetko. Aha, aj takto to za one. Máš... OK, OK. To je ďalšia, čo je toto? Ďalšia rada. Warning. 5 minútové rady. Ideme sa pozrieť do hradu? 5 minútová rada. Jošiho hrad? Toto je ten drak záverečný, že? Áno. Tak poďme do Jošiho. Čo nám zatvorila radu? Ona to zatvorila. A prečo to zatvorila nejaká turistka, nechápem. Či tu je vchod? Tu je vchod. Tak ďalšie také sklamanie. Nepustiť nás dovnútra, lebo nemáme hodinky, kámo. Tak a my sme tu čakali 5 minút, ako no. Super. Trošku organizácia tu zlíháva. Mohli mi to povedať dopredu niekde? Čo je toto? Tak poďme pozrieť sem. Toto je záverečný level vždy, nie? Tento hrad. Že si to 3 roky v kuse drtil, hej? No, 90. Mňa tá hra popravde nejak moc nebavila. Poď ideme na šo. Dúfam, že zás zóne, potrebujeme hodinky. Nemáme Express, normálne. O, nepotrebujeme hodinky. Aspoň, že to. Oni tu furt vymýšľajú nejaké levely a tak. Človek, aby furt niečo ešte priplácal. A sme v rade záverečného levelu. Jak sa volá ten drak záverečný? Toto je ten hlavný nepriateľ, čo? Final boss. Čiže teraz sme ako keby v hrade toho final bossa. Sorry. A vyzerá toto jak v jeho hrade. To je on. No, uvidíme, čo bude na záver. Aha, tam je zase nejaká rada. Úha. Mario Kart. Není mi moc jasné, že čo to má spoločné s Universal Studios. Ty vieš, čo to má spoločné s Universal Studios? Lebo to není film, bol to aj film? Tak to bolo, to bol Nintendo. To je Nintendo World, co pán. A ono, tá hra je taká, že beháte v uličkách a... Oni museli natočiť rozprávku. Asi, hej, no. Ale samotná gejma, ako keby je... Ty vole, aké rady. Tá hra je vlastne to o tom, že prechádzate všelijakými takýmito chodbičkami a zabíjate príšerky, skáčete, uhýbate sa. Určite väčšina z vás to pozná. No a táto rada podľa mňa smeruje do rollercoasteru. Juraj, keď si tak veľa hrával, tak mi povedz, kto je toto. To je Yoshi. A kto je Yoshi? Yoshi bol taký dráčik, na ktorom Mario lietal. Lietal, no. Hento, Kinopio, Daisy. To boli princezné a ty si vždy skončil a napísali ti, že sorry, but your princess is in another castle. To znamená, že musel si hľadať ďalej svoju princeznu. Všetko boli fejkové. A prečo tam je Luigi aj Mario? Boli dvaja. Boli potom rôzne variácie. Boli Super Mario Bros, Super Mario Land a rôzne ďalšie odnože. Jednotka, dvojka, trojka. To boli svetlé roky gamingu na konzol. Ja aj toto som nemal rád. Toto máš, to má furt, ten náboj má sejmol. Ten drak frieval. No. Aha, to sú ďalšie postavičky. Ešte boli cheaty, ktoré si vedeli z postreche, hore. Hej, ja aj noviem, no. Preraziť stenu, až sa 4 levely som videl prejsť. Mhm. My sme mali prebehnúť takto a povedať, že my sme Mario a my to cheatujeme. My sme našli level 7/2 a prebehneme. Gigi. Ináč ja sa priznám, že mňa tá hra moc nechytila. Ja som skôr ten Fifový, že Fifa. Tak,
Ale hral som to tiež dosť, to boli desiatky hodín, ale... U mňa to boli leta, že leto 92, 93, 94. My stojíme už 20 minút v rade, Juraj mi hovoril, že nejaký starý film bol na Super Mario. Pozrite, čo mi vyskočilo na Facebooku. Oni ma počúvajú, sledujú ma, Facebook ma sleduje. Normálne film Super Mario z 1954. Na základe ktorého potom vznikla počítačová hra. Ale nemusel byť kvôli tomu, to môže byť kvôli lokalizácii aktuálne. A lokalizácia je, že ma počuli. A tu je ten one, v koho hrade sme. A to bol nejaký horor vtedy, nie? Alebo čo to bolo? Taká love story. Aha, to je ten hľad, v ktorom sme teraz. Fantasy. Koľko pekne nás sledujú, čo? Juraj, tu sme boli, tuším. Áno. Ale kedy? Pred hodinou. Pred hodinou, že? Čiže sme v podstate prešli dve miestnosti a vrátili sa sem, ale vieš čo, som si všimol ďalšiu vec? Áno. Že už nikto nevchádza, zatvorili asi dvere. Vyzerá to tak. No. Takže čo si to tu pozrieme? Dosť matuje. Je to veľmi dlhá cesta. Toto je trón. Už by malo byť nejakému... Malo by prísť nejakému vyústeniu. Nechápem, o čo sa tu jedná. Vôbec neviem, ani kam ideme. Tu je ten náboj, ďalšie postavičky. Tu je nejaký oheň. Niečo dostávame. Prída okuliare? Čo to je? Na čo to je? Daj si to na hlavu. Stále netuším, kam ideme. Juraj, čo si o to myslíš? Aha, my ideme hrať tieto Mario Kart. Vidíš? Ešte ide nejaký rollercoaster. Si pripravený? Pôjdeme dole hlavou. Nie, nepôjdem. Áno. Čo to máš? Nemáš to opačne? Nemáš. Na čo to slúži? Tam donútra ideme. Tam sa odratáva čas 0, going live. Čo sa deje? Čo sa deje? Dvere sa otvárajú. OK, čo to je? Univerzál. Ideme súťažiť. To je iba prípravná miestnosť zase. My budeme zbierať nejaké veci v ceste, nejaké asi 3D okuliare, alebo ja neviem. Mám pocit, že si to vyžaduje hodinky, ktoré my nemáme. A zbierať mince, no. Ideme na to. Furt nové a nové miestnosti, už som nervózny, kámo. Tam sú schody, odkiaľ sme prišli, to sú ďalšie schody. A to sú ďalšie schody. No a ideme, už vidíme, že do čoho budeme sadať. Nemáme hodinky. Keď mi povedia po hodine a pol čakáte v rade, že keď nemám hodinky, nemôžem ísť do auta. Rozbijem to tu. Normálne to tu rozbijem. Lebo toľko kontrolných žien, čo tu majú. A ani jedna mi nepovedala. Dve rady sú tu. Ešte ma takto štengrujú, že ma tlačia dozadu.
si vystupovať. Celkom sranda, ale sa mi bolo. Tak sme von, toto vyzerá na nejaký zas obchod so Supernormy, samozrejme. Ide si kúpiť hviezdičku? Keby to nebolo. Mne tam prišlo akože dosť zle, no. A v zásade sme boli akože závodníci Mario Kart, čiže takáto akože v takých kárach. A boli tam parádne efekty. Bolo to spojené, že fyzické veci tam boli na projektory. Potom ešte, že tie 3D okuliare, že vám na tých okuliároch to tam vysielalo niečo. Takže úplná kombinácia. Ja som si tie okuliare musel dať dole, lebo mi bolo z toho zle. Už je tma, ale napriek tomu to tu celo svieti. Pozri, ako to tu všetko vyzerá. Tam záleží, koľko to trvalo, to čo sme nás tam viezlo po tej kolajnici, teraz s tebou to kári. 3 minútky. 3 minúty, no. Oplatilo sa hodinu a pol na 3 minúty, Juraj? O tom je celý život, to je filozofia celého života. Aha. Bolo to super. Ideme dole. No, rýchlo popozrieme tohto Mária. Nech vieme, čo nás to čaká. Sa robia fotečky. Tá bola dobrá. Mario. Nintendo Mario World. Koho toto napadne, že? Takéto niečo postaviť. Koľko fanúšikov. Tu máš Yoshi Adventure. Closed, zatvorené. Našťastie. Lebo mohli by sme mať ešte náhodou dilemu, že na ďalšiu atrakciu. A ľudia zbierajú body s hodinkami, no. Čo na to hovoríš? V pohode? Môže byť? O tom to celé bolo. V 20. storočí sme dospeli až do takej doby, že bucháš hodinky o otáznik. Tam sa zbierali koiny a... No, zbieraš aj tu, no. Toto je čo, cukrová vata? Niečo cukrové tu cítim. Zatvorené. Jaj, ona nám hovorila, že o tomto čase už bude veľa vecí zatvorených, reštaurácia, tak. Factory. Juraj chce suvenír. Toto musím kúpiť. Princeznu. Čo si to všetko nakúpilo? No... Pekné sumy ti to tam skáču. Mhm. 5700. Čiže nejakých 35 eur, hej? Mhm. Ukáž, čo si kúpil za 35 eur. Hviezdičku, princeznu a tento pack of týchto vyhrávacích otáznikov. A tu môžeš nakupovať, pokračovať v nakupovaní. Môžeš kúpiť si Mária, Yoshiho, koho len chceš. Wow. Obrovský suvenír shop. Thank you. No. 20 eurová čapica. Nekúp to. No. Ale azijské XL je naše L-ko asi. Bude mi dobrý tento? Uvidíme. Máme tu ďalší nákup. Pozri, koľko predávaček. Koľko stojí tričko? Nemám najmenšie tušenie. 60 eur? Uvidíme. Uvidíme. Prekvapenie. Jak po tým otáznikom. Prekvapenie na záver. Pozri, toto keď si kúpiš, tak vo vnútri budeš mať 4 sušenky. Takáto krabica a 4 sušenky. Sušenky.
Tričko stálo 4,5 tisíc. A v Kanade? Nie, aj. Nechaj si ma. No dobre, poďme už ťa to preč. Čo nás tu ešte čaká? Tam je balkón, tam neviem, či sme už boli. Japonky mladé. Tá rastlina tam hore. Niektoré atrakcie sú zatvorené, vrátane aj kaviarni a reštaurácie, ako napríklad táto. Kino, Pios, kafe je zatvorené. Tam sú záchody, ideme sa ešte pozrieť na balkón a pomaly ideme preč z Mario World. Veľké to tam je celkom. No, odtiaľ to sú dobré fotky. Učíme sa z Nintendo Mario Super, Nintendo Super Mario Bro Worldom Exit. Tam nie je exit, tam je exit. Ešte na toto epické miesto je rada. Ináč by sme si tam s Jurajom určite urobili nejaké krátke video. Tak babi sa tu fotia, my sa lúčime z, jak sa to volá? So Super Mario Worldom aj s celkovým Universal Studios. Pozrite, aké obrovské to je všade. To sa všade fotia, musí dávať pozor. A urobíme sa aj také malé zhodnotenie. Ak ste nevideli predchádzajúci vlog, tak si ho pozrite, lebo tam sme začali vlastne celú túru. Tento vlog asi bude, respektíve toto Universal Studios bude asi rozdelené na dve časti. Toto sa mi vždy páčilo v tých amerických filmoch, tento štýl. Neviem prečo. Nejakým spôsobom bol príťažlivý, aj pozri. Pekne to je urobené, no. Aha. A asi je to zatvorené, už vyháňajú von viac menej ľudí. Aj keď teraz by mali ešte tržby, ale už to chcú povyhadzovať von radšej. Najmä sa v takzvanom Universal City, ktoré sa nachádza pred bránou, pred vstupom do Universal Studios. Tak Juraj, nastal čas na zhodnotenie, už som v Universal Studios bol, čo hovoríš ty? Veľmi som spokojný, aj keď sme nevideli všetky atrakcie, rozhodne tie, čo sme videli, stáli za to. Pre mňa to bolo celé ako také prekvapenie, že som od toho nič nečakal a nechal som sa prekvapiť, čím sa prekvapím v Universale. Išiel by si ešte raz? Ale áno. Ako budeš mať šancu v Tokiu, tam je Disneyland. No. Uvidím, ak bude na tom hľad, tak pôjdeme aj do Disneylandu. No a teraz ja by som tiež mohol zhodnotiť, keďže ja už som bol v Universal Studios, ale v Los Angeles. Los Angeles, víš ako? A myslím si, Los Angeles bolo lepšie. Viac atrakcií mi tam prišlo a aj rozloho väčšie, ale zase vstup drahší o dosť, no. Neviem, či dvoje alebo trojnásobne. Poďme si urobiť ešte jeden záber k hlavnej Zemeguli. Tu sú turnikety. A už sa dostávame von z platiacej zóny. Babi sa fotia, keď tam nemajú ten nápis.
práve tú meceru, keď tam majú. To sú... No, už by som, keby to bolo toto video, tak tam dávam do komentára, že woman a kávičku. Emotikon kávičky. Teraz sa musia fotiť, keď je tam Universal. Vidíš, ak si to ináč dali, to Universal pod Ameriku. Alebo z Ameriky to pochádza. Čiže na mapu si to dali pod Ameriku. A my pomaly odchádzame z Universal. Tam je Madagaskar. Pozadí. Tam sme ešte neboli. Ale nejaké šance tam sú, že možno ešte tento rok skočíme na Madagaskar. Universal za nami, pred nami Universal City. A my ideme hľadať mekač, nemáme veľa času, čakajú nás veľmi silné presúvačky. Na hotel sa asi dostaneme, takže si budeme vedieť láhnuť asi až o nejaké 3 hodiny. Takže ideme sa ešte rýchlo nájsť. A dnes aj opúšťame Osaku. Do hodiny opúšťame Osaku, čiže v novom vlogu bude nové miesto. Tu sa môžete ísť nájsť zadarmo, ak chcete. Ak ste v Osake a nechci sa vám ísť do Universal Studios. Neskutočne rady aj McDonald's, ako inak. A Juraj hľadá miesto na sedenie. Pozrite školáčky, aké uniformy majú. Tak my už čakáme na naše metro pomaličky. Dúfam, že nepôjdeme na opačnú stranu zase, alebo niekde nezabudíme. Odo mňa je to všetko, aj od Jura, my sa vidíme v ďalšom vlogu, majte sa. Čaute.